Čaute ľudia, dnes tu máme ochutnávku chips. Takéto chipsy, prečítam vám to. Sa to volá Snack Days, tortilla chips, sweet chili. Sú to ako fejkové Doritosky, by som povedal. No a ako napitie, tu máme Freelite Iced Tea Pech. Je to ľadový čaj pri chuti broskyní. No a pokým sa na to vrhneme, rád by som bol za like, odber a zdieľanie. My ideme na to. Ups, ľudia, neviem, či žijete, áno. Telefón žije. Takže tak. No a ideme, ako prvé, si ideme ochutnať tieto čipsy. Tak, takto to vyzerajú. Tak. Hej, takéto tu. To štiplavé. Ja to tak jem, že to najprv olizujem a potom to jem. Veľmi dobre. Všetko som si kupoval v Lidli. Sú dosť štiplavé. A no, tieto čipsy stáli okolo eura. No a dávam tomu 8 z 10 a my ideme na čaj. Ideme na to. Takéto tu. No ale nemáme pohár. Ľudia, nemáme pohár. Takže urobíme také menšie kúzlo. Zaklieskam a bude to pohár. Takže ľudia, máme to tu. Zaklieskal som, proste tak som zaklieskal. No a bol tu pohár, trvalo to len 2 sekundy. Ideme si tam naliať. Ľudia, než tu je Vlasto, on má vždy kamera veľa, teda je hrozný kameraman, ale dá sa s tým dačo. Pozdrav sa, keď chceš. Lebo mne sa to už nedarí tak. Lebo my kamerujeme a furt sa to vypína. Už to natáčam po 3. krát. Nebudem to rozprávať a ideme si to. Nebudem to už držovať a ideme si to vypiť. Na prvý dých. Tomuto čaju dávam 9 z 10 a čipsom dávam 7 z 10. No, ľudia, pokým by ste chceli, keď chcete vedieť, aké video bude, proste, keď chcete, aké video bude na budúce, tak povieme vám to s Vlastom. Bude to ochutnávka. Na nuku. A keď chcete, ukážeme vám ho. Idem pre ňoho. Alebo chodí Vlasto pre ňoho. Zase ja. No a tak. Ľudia, fakt dajte ten like. Trvá to len 2 sekundy. No a tak. My budeme čakať na Vlastia, pokým tu príde. Daj. Máme nánučík. Je to takýto tu nánuk, ako vidíte. Je to čokoládová tá. Jak sa povie? Almond. Sa to volá almond. Ja som to kupoval z Lidlu, ako vidíte. Lidl, neviem, či to je vidno Lidl. Aj. Tu je zase Lidl. Proste všetko som skupoval Lidlu a stalo to všetko spolu okolo 2 eur. Dobre ľudia, ako ďalšie, budúce video bude ochutnávka na nuku a my sa s vami s Vlastom učíme a čus!